V predvianočnom čase sa na rôznych miestach našej republiky, ale aj celého sveta konajú rôzne charitatívne akcie. Jednu takú zorganizovali aj v piatok 16. decembra na námestí v Brezovej pod Bradlom. Dnes sa už koná tretí ročník predvianočnej kapusnice. Túto charitatívnu akciu vlastne organizujú mesto Brezova pod Bradlom, občianske združenie Charis, taktiež Evangelická cirkev Augsburského vyznania Brezova pod Bradlom, taktiež Rímskokatolícka cirkev Brezova pod Bradlom, taktiež občianske združenie Posolstvo a Pravoslavná cirkevná obec. Táto vlastne charitatívna akcia je určená na podporu tých najmenších a najbezbrannejších, na podporu detí zo sociálne znevýhodnených rodín. A vlastne práve predajom kapusnice im môžeme takto pred Vianocami pomôcť a vlastne aj im splniť ich vianočné želania. Pomôcť deťom zo sociálne slabších rodín mohli návštevníci tejto akcie aj zakúpením malého anielika. Duchovným slovom a piesňami sa predstavili členovia cirkevných spevokolov.